Keď majiteľ pohrebníctva nečakane opustí tento svet, čierny kvet, darujem ti čierny kvet, zanechá svoju rodinu v náročnej situácii. Musím sa nechať oplodniť a porodiť následníka rodu. Go, shawty, it's your birthday. We gonna party. Ale to je moje auto. Ty si alfa fuk. Toto by sa ti mohlo zísť. Svojrázna matka. Do boha, pardon. Nespokojná manželka. Hlavne zvládnite ten pohreb. Premotivovaná sestra. Pichni na mňa. Snaď si verím. Nevlastný syn. Ste nevideli nikdy hands-free? A svojský farár. Výbušná, smrteľne zábavná rozprávka pre dospelých. Hrobári od 5. októbra na Jojke.